Mesto Dallat je plné života. Aj keď nepreferujeme veľké mestá, tak si tu pred posledným úsekom cesty dobíjame baterky. Hneď pri jazere so šlapacími kačičkami robí tetka palacinky. A ako inak, než vo vietnamskom štýle. Tam je robiť. Aj do kuchyne šikovná. Presúvame sa cez mesto a ideme na trhovisko. Zoženiete tu všetko od cibetkovej kávy až po kobru naloženú v pálenke. Sa skôr bojím, že ju rozbijem, kým to donesem domov. Tieto uličky s oblečením mi tak trochu pripomínajú trhovisko na Miletičovej ulici v Bratislave. Počkať, čo to vidím? Akcia? To neznie vietnamsky. Veď ja som na Miletičke. Ak by ste chceli zažiť chuť Vietnamu v Bratislave, tak sa určite zastavte v tomto bistre a objednajte si legendárne Bumbo Nambo. Poďme ale naspäť do Vietnamu. Nedaleká rušná ulička sa so západom slnka mení na nočné trhy. Všetok tovar na predaj však musia na trhy najprv nejako priniesť. No a ako inak, ako na motorkách. Zaujímalo by ma, aký vnútorný monológ prebieha v ich hlave. Toto si tu takto priviažem. Táto kopa je ešte malá, hodím sem toto. Dám hore dva stojany. Ja, kam si sadnem? No, ešte, že tu mám tú hokejovú prilbu. Ej do vietnamského boha, zostaň. To je pohodlné. Späťak mám len jeden, ani v tom nič nevidím. Tak ma vidia ostatní. Ja dnes som nič nepredal, žena ma zabije. O dva týždne sú Vianoce a okrem snehu je to tu presne ako u nás doma. Všade sú vianočné ozdoby, na ulici robia pečené gaštany a nalievajú varené víno. Marek chodí už týždne v zničených sandáloch a na Vianoce by sa chcel obdarovať novými. Keď sme však uvideli opravu obuvy, tak si povedal, že im ešte dá šancu. Upravujú. Máme šťastie, že Vietnam je ešte stále krajinou, kde sa veci nepoužívajú, dokým sa ošúchajú, ale až dokým sa úplne nezničia. Moje super sandále, ktoré so mnou už prešli, no, nejednu cestu. Už som myslel, že ich vyhodím, zrazu zázrak. A budú držať ďalší rok, dva, tri. Čekoslovakia. Miestni sú experti na opravy a improvizáciu. Super, to sa úplne nechodí teraz. Naozaj som myslel vymeniť a kúpiť nové, ale neoplatí sa, treba opravovať. Super, thank you. Bye. Bye. Z mesta Dallat vyrážame skoro ráno, lebo Radek dostal skvelý nápad. We'll be right back.
zastavujeme sa pri trhovisku v malom mestečku. Radek tu zháňa čerstvé meso, ktoré chce upiecť na výfuku motorky počas jazdy. Nesmieme zabudnúť na zeleninu a soľ. Asi bude stačiť aj menej soli. Where are you from? Czechoslovakia. Europe. Center of Europe. Okrem toho budeme potrebovať kombinačky, alobal a drôt, ktoré by sme mohli zohnať v miestnom železiarstve. A teraz už len nájsť dobré miesto, kde to všetko pripravíme. Recept na meso na výfuku je jednoduchý. Položíte kus alobalu na zem a naplníte ho žrádlom. Dívej sa na tie stejky. Poriadne všetko osolíte. Riadne. Nerob čiaru z toho. Dobre, tak. To bude trochu slaný. No, to bude veľmi ako trochu slaný. Alobal odtrhnete a zabalíte do neho meso a zeleninku. Z výfuku odšrobujete kryt, ale nie je to potrebné, aby to fungovalo. Teto, no, tak nie. Drôtom pripevnite zabalené žrádlo k výfuku. Radek, tak kde predpokladáš, že to bude uvarené? Na Slovensku. Tak to riadne nabiatujeme. Aby sa to, vieš, to je dosť tenký drôt. Ale v pohode, ale je ho pokokol. Dobre vám to ide, chlapci, dobre. Barbecue. A predhrejeme si trúbu na 180 stupňov. A môžeme vyraziť. Ani počas tankovania nesmiete zabúdať na udržiavanie správnej teploty. No a presne v momente, keď je všetko perfektné a meso sa pečie, tak sa nám stane prvá závada. Našťastie je to len defekt. Kurva. Ale veď to máš meké len zo spodu. Z vrchu ho máš dobré. Treba jazdiť opačne, nie? Lebo ja som mu jebol do toho rámy. Jaj, to tie jebnuté rámy, na ktoré nadávam od začiatku. Keby tie rámy normálne urobili, nemuselo sa nič pokaziť. Keby byli natřený, tak sa to nestane. Presne tak. To treba trošku pekne urobiť. Aspoň keby to natreli. Toto ujebal celé, tak to navaril, trochu nablikal a dobre. Koleso dávame dole z motorky a chlapi ho na dvoch grilovacích motorkách zoberú do dediny na zalepenie. Z
Marekom už cestujem nie jeden rok a za ten čas som si všimol jeho najobľúbenejšiu čakaciu polohu. No a Maťo zatiaľ zabíja čas komentovaním motorky. Asi by som ju nechcel mať celý život. A zase by som si vedel predstaviť, ako by som ju mohol prerobiť. Všetko by s nej išlo preč. A tak akože zase, tí spätné sa mi treba zľúbia, že sú dostatočne veľké, aby si videl. Jano si nestihol ani vystrúhať kamienok a chlapi sú už naspäť. Už sú tu? Prezlieť. Ešte šťavu. Ešte šťavu. Ale vážne. To je brutálne slané. Tá šťava. Asi čas obedu sa blíži a tak sa zastavujeme v žrádelni. Meso však máme vlastné. Ne, že taká vec je molekulárna kuchyňa, že dáš si lososa, zabalíš do tej alufólii a dáš to do umývačky na hodinu na 90 stupňov a sa ti krásne tento losos zvarí. Tak to je presne ono, že nevarí sa to na veľkým ohni, ale varí sa to dlho na malá teplota. Tam bude to po piči. Objevajme rýžu. Vyzerá to tak, že Radek vie variť na všetkom okrem sporáku. Ešte horúce držka. No a tu máš kombinačky. Teďka to rozbalíme a potom nás vyhodí. Podľa mňa to je málo urobené. A všetko to nejaký udeláme. Tak fakt nebá. Pomeš, brá, sa spalíš. Výborné tu vonia. Fajné mesko. Konečne riadne mesko. Tie ženy sa vôbec nečudujú. Asi je to úplne zvyšné. Taký krásny blatník, on nejakého zajebaný. Každý dokáže priť a plniť jazdy. Musí pekne, sa musíš vidieť tu. Nieba. Takže grill je už v pohotovostnom režime. Pripravené, môžeme pokračovať ďalej. Vydávame sa na posledný úsek cesty. Náš cieľ je blízko. Prichádzame do mesta Vung Tau. Nie je to ale náš cieľ, je to Radkov cieľ. Celý život sa chová ako pankáč a zistil, že to nie je tá správna cesta. Chce sa stať mníchom a odteraz konať len dobro. Strašné.
učenici moji, pijte. Čo tu robíš, Radek? Smra. Čo máš tam hrnci? Pokud tu budem sa učiť 5 rokov paliť ponožkovicu, tak sa stanem lepším človekom. To ti je treba, Radek, sa celým človekom. Takže... Nesmieš žiaden sex, nesmieš žiadno pivo, žiadnu vodu, žiaden džús, žiadne jídlo. Iba ponožky. Máme tu iba jeden jediný strom, aký existuje v vesmíru. Ponožkový strom. Z neho sa palí sviatú vodu. Dobre, tak mal som ťa rád. Tak čau, uvidím sa o 5 rokov. O 5 rokov. O 5 rokov. Čau. Čau. Zár. Uvidíme sa. Yes. Čau. Bož. Tak ahoj. Skúšal som paliť tú nožku asi pol roka a prišiel za mnou mních a vraví: osviečenie nedosáhneš vo Vietname. Vraví: osviečenie dosáhneš iba v Indii. Tak som tomu nechápal, ale prišiel som do Indii a uvidel som obchod s javami. Takže to je osvieštenie, že si jazdíš na motorke. To je tajemství šťastia. Tak, čače, kokotík.